to je vidno. Boli žluté pruhy všade, tá je ich dobre vidno. Parádne vidím, že tie pruhy, to je biele pičoviny vidno. Takže tak nám tu prší v Prešove. Zelená, no. Pardon. Takom dajúči môžeme ísť aj akurát do rýchne. Práve teraz ako tie jediné preteky, prečo to piči sú. A musí začať zígať jak kurva do tej pojebané spravodajte. To piči aký sapat, ako to piči kurva urobí. Ja neviem. Víš, ako to aby sa dalo ísť pozerať na tie ono, taký cigy tu mám byť. Myslím, čo je super. Že odpotím tým smerom. No. Počkaj, tak si po takom hnusnom počasí niečo šoferoval. Počkaj, niekto sa trochu rozsúvie. Stojí, neviem na čo. Ideš tankovať? Nie, idem len prejsť. Nie. Limuzína. Odrasím sa aspoň táto, lebo neviem, či náhodou vieš, či to nie je len taká prehánka, lebo veľmi rád by som sa tam išiel pozrieť, veľmi rád, keď už som to zistil, že sa to koná, tak veľmi rád by som tam chcel ísť. A keď bude tak zigať do piči, že to dáš, viete. Tak to radšej vypnem.